libido. Inak povedané, udržiavanie nízkej sexuálnej chuti je spôsob, ako telo V tomto videu sa porozprávame so ženskou sestrou Melindou Žoldoš o pohlavnom živote po pôrode. Kedy sa odporúča po pôrode obnoviť sexuálny život? Je dôležité si uvedomiť, že každý jednotlivý prípad je jedinečný a čas potrebný na obnovu sexuálneho života po pôrode môže byť rôzny. Návrat sexuálnemu životu po pôrode je individuálny proces a závisí od mnohých faktorov vrátane fyzickej obnovy, emocionálneho stavu a osobnej pohody ženy. Lekári odporúčajú počkať do skončenia procesu odchodu očistkov, kedy krvácanie a farebný výtok prestane. Je to niekde medzi 3. a 6. týždňom po pôrode. Podľa väčšiny odborníkov možno so sexom po pôrode začať po uplynutí 6. nedelia. Platí to najmä, ak žena podstúpila cisársky rez alebo iné chirurgické zákroky. Tento časový rámec umožňuje matke dostatočný čas na fyzickú obnovu a hojenie. Je však dôležité komunikovať s lekárom alebo pôrodníkom pred návratom k sexuálnym aktivitám. Lekár môže poskytnúť individuálny názor založený na konkrétnych okolnostiach a zdravotnom stave matky. Okrem fyzických aspektov je tiež dôležité brať do úvahy emocionálne a psychologické aspekty. Niekedy môže byť potrebné viac času na to, aby sa žena cítila pripravená na sexuálne aktivity. Dôležitá je otvorená komunikácia s partnerom, aby sa zohľadnili vzájomné pocity, obavy a potreby. Nedostatok libida ovplyvňujú hormóny, v dôsledku dojčenia sa uvoľňuje oxytocín, hormón, ktorý vyvoláva dobré pocity voči dieťaťu, ale tiež potláča libido. Inak povedané, udržiavanie nízkej sexuálnej chuti je spôsob, ako telo predchádza ďalšiemu tehotenstvu. S poklesom oxytocínu by sa mala situácia vrátiť do normálu. Každopádne je to individuálny proces a každá žena so svojím partnerom by mali rešpektovať vlastné tempo a pohodu. Ak sa vyskytnú akékoľvek obavy alebo problémy, je vhodné sa poradiť s lekárom alebo špecialistom v oblasti sexuálneho zdravia. Aké problémy môže spôsobiť predčasný pohlavný styk po pôrode? Je dôležité si uvedomiť, že každý pôrod a každá žena sú jedinečné a preto je návrat k sexuálnej aktivite individuálny proces. Komunikácia s partnerom, otvorenosť o vlastných pocitoch a návšteva lekára alebo pôrodníka na diskusiu o postupoch a hraniciach môže pomôcť minimalizovať riziká a zlepšiť pohlavný život po pôrode. Je úplne normálne, že sex po pôrode nie je spočiatku taký dobrý ako predtým. Ak sa partneri s ním začnú príliš skoro, žena môže pociťovať bolesť alebo napätie súvisiace s pôrodným poranením. Predčasný pohlavný styk počas krvácania môže spôsobiť infekciu. Po nástrihu hrádze, kliešťovom pôrode alebo cisárskom reze je potrebné počkať, kým sa rany zahoja. Mohli by sa podráždiť, infikovať alebo narušiť, čo si vyžaduje ďalšie ošetrenie. Ako môžeme uľahčiť pohlavný styk? Je pohlavný styk po pôrode bolestivý? Je bežné, že žena prvé týždne po pôrode venuje obnovaniu síl a až potom sa možno jemným spôsobom, krok za krokom pokúša prepracovať k samotnému sexuálnemu styku. Na začiatku partneri môžu začať s nežnými boskami a láskavými dotykmi a postupne prejsť aj na ďalšie etapy. Akýkoľvek bolesť počas pohlavného styku naznačuje, že rany ešte nie sú zahojené. Vagína sa čoskoro po pôrode vráti do pôvodného tvaru a za normálnych okolností by nemal byť pri pohlavnom styku badateľný žiadny rozdiel. Je úplne bežné pociťovať pri popôrodnom sexe určité nepríjemné pocity, pošvové steny majú za sebou poriadnu námahu, môžu byť často nedostatočne zvlhčené a niektoré ženy majú ešte stále bolavé jazvy po nastrihnutí hrádze. Vlhkosť oblasti pošvy určite nezostane rovnaká ako pred pôrodom. Počas sexuálneho styku sa bežne vytvára viac sekrétu s cieľom uľahčiť jeho priebeh. V období hormonálnych zmien, ako je po pôrode dojčenia, však môže byť produkcia sekrétov nedostatočná. Styk preto môže byť bolestivý a na sliznici pošvy môžu vznikať malé bolestivé ránky. Tie zjednodušujú prenos pohlavných chorôb a napomáhajú šíreniu infekcií. Problém je možno vyriešiť pomocou vaginálnych gelov, ktoré kombinujú účinné zložky kyselinu hyaluronovú a kyselinu mliečnú. Rovnakú bolesť môže mamička prežívať aj po cisárskom reze. Odborníci tvrdia, že za suchosťou a stiahnutým pošvy stoja hormóny.
Všetko by sa malo vrátiť do starých kolají najneskôr pol roka po pôrode alebo ukončení dojčenia. Pokiaľ samozrejme bolesť pretrváva určite, je potrebné porozprávať sa s gynekologom. Môže žena otehotnieť aj počas dojčenia? Áno, teoreticky je možné, že žena otehotnie aj počas dojčenia. Proces dojčenia môže ovplyvniť ovuláciu a menštruačný cyklus, čo vedie k dočasnej neplodnosti u niektorých žien. Toto obdobie, kedy je žena prirodzene menej schopná otehotnieť, sa nazýva laktačná amenorrea. Ide o fyziologický spôsob, ako telo chráni prílišným otehotnením v období starostlivosti o novorodenca. Laktačná amenorrea trvá rôzne dlhý čas pri rôznych ženách. Priemerná dĺžka laktačnej amenorie je okolo 14 až 17 mesiacov po pôrode. Avšak nie je to spoľahlivá metóda antikoncepcie. K ovulácii môže dojsť kedykoľvek po pôrode, a to aj vtedy, keď žena dojčí. Ak žena nechce rýchlo otehotnieť po pôrode, odporúča sa používať spoľahlivú antikoncepčnú metódu. Partneri by mali prediskutovať, pre aký druh antikoncepcie sa rozhodnú, a žena by sa mala porozprávať o antikoncepcii so svojím lekárom. Aké formy antikoncepcie sa odporúčajú? Antikoncepčné tabletky obsahujú estrogén, neodporúčajú sa pre ženy, ktoré dojčia, pretože znižujú produkciu mlieka. Môžu používať progesteronové tabletky, alebo zatiaľ nebolo dostatočne preskúmané, aké vedľajšie účinky môžu mať na dieťatko v prípade pitia materského mlieka. Do kontroly po 6 týždňoch od pôrodu je vhodnejšie zvoliť zostávajúcu alternatívu – kondómy kombinácii so spermicídnym gélom. Pri prvej kontrole sa môžete u gynekológa informovať o vnútromaternicovom teliesku alebo iných formách ochrany pred otehotnením. Ďakujeme za rozhovor.